domov. Čo to znamená pre vás? Čo je pre vás domov? To je zvláštne, že ste mi dal takú ľahkú otázku, nie? A teraz, že mám povedať, jasné, je to manžel, je to dcéra, je to maminka, je to otec, brat, najbližšia rodina, ale asi nie celkom ľahká odpoveď, lebo v dnešnej dobe to nie sú všetko samozrejme veci. Keď som sa presťahovala na Island, tak som nad tým veľa premýšľala, že čo to vlastne znamená domov, že či je to miesto, či je to nejaká miestnosť, či je to tá rodina, alebo je to len pocit. Ja ten pocit domova v sebe nosím všade a ako nevieš zo mňa vymazať, že som spokojný človek, ktorý akože má koncept v hlave, ktorý mu funguje a viem sa cítiť doma hoci kde. Ale keď prídem na východné Slovensko, to je ako keby niekto dal do zásuvky to, že som doma. Sme v takej štvrti, kde je strašne veľa stromov a zelenie, tak sme naozaj že v takom akože područí toho tieňa a tej zelene. Ráno sa zobudím a prvé, čo urobím, takže otvorím terasu a nadýchnem sa. Spať v mojej posteli a ráno si urobiť kávu do vlastného hrnčeka. To je asi niečo také, ako keď vrátiš sa domov po 10 rokoch niekde vo svete a zazvoníš doma, máme na zvonček a vlastne ten zvonček je stále ten istý, rovnaký. A úplne ťa zaleje taký ten pocit, že toto je môj domov. Ja si neviem predstaviť, že odísť z tohoto prostredia, akože nie z krajiny, ale z tohoto prostredia, kde mám rodinu, kde mám kamarátov, nejaké zázemie, nejaké zážitky a len tak odísť niekde inde, že asi by som to nevedela. 23. sme žili obyčajným, normálnym životom. Všetko sa začalo 24.2., keď nás napadla Ruská federácia. Bola som v šoku. Nevedela som pochopiť, že začala vojna. Doma sme neustále počúvali zvuky siren a výbuchy. V Kieve a Charkove dokonca už strieľajú aj na civilistov. Nerozumieme, prečo musíme takto utekať. Nikomu sme nič nespravili. Doma zostalo všetko, na čo sme celý život zarábali. Každá lyžička v kuchyni, každá stuha pre dcéru do vlasov, na to všetko som si zarobila vlastnými rukami. Na Ukrajine zostala moja mama, otec, manžel. Sem som mohla prísť len ja a moje deti. Na hraniciach sme čakali asi 4 hodiny. Tam nám už pomáhali a hovorili, kam máme ísť a čo máme robiť. Keď si predstavím, že do nášho paneláku by strelil niekto, tak jednoducho ja už len prídem o svoj kútik kreslov, kde rád pod oknom čítam knihy. Jednoducho to je moje súkromie. Títo ľudia prišli absolútne o všetko. Možno majú mobil, ale oni majú svoj kút, oni majú svoju šálku, oni majú svoju obľúbenú fotku, im sa rozletel notebook na 1 000 000 kusov, oni nemajú nič. Tí ľudia za to nemôžu, že museli utiecť. Oni sa báli, oni utekali pred vojnou, utekali pred bombami. Mnohí z nich už dnes nemajú svoje domovy. Matky mi rozprávali o drobnostiach, ktoré sú dnes pre nich také dôležité, ako napríklad mašličku, ktorú viazali svojmu dievčaťu do vlasov. Spomínali si na úplné detaily, ktoré my dnes možno, že počas dnešného dňa iba tak prehliadame, že sú pre nás nepodstatné. Ale práve v situáciách, ktoré zažili oni, sa aj takéto drobnosti, takéto maličkosti stávajú veľmi dôležitými.